Kostol svätého Martina je rímskokatolický farský kostol v historickom centre Martina. Kostol je postavený v ranogotickom štýle. Svätyňa je štvorcová, zaklenutá krížovou klenbou. Víťazný oblúk je lomený s jednoduchým profilom. Portál do sakristie je jednoduchý. Hlavný vchodový portál má lomený oblúk. Kostol pochádza asi z 13. storočia, no niektorí autori stavbu dnešného kostola kladú do 70. rokov 13. storočia. Bol postavený na už existujúcom pohrebisku a predpokladá sa, že na jeho mieste stal starší kostol alebo kaponka. V 16. storočí počas reformácie kostol užívala evanjelická cirkev. V priebehu stavovských postaní sa konfesionálna príslušnosť kostola viackrát zmenila. Začiatkom 18. storočia po potlačení povstania Františka II. Jakociho sa dostal definitívne do rúk katolíckej cirkvi. Vo svätyni kostola sa zachovali stredoveké fresky z prvej polovice 14. storočia. Po prevzati kostola evanjelikmi boli zatreté. Prvá premiéra novozaloženého divadla sa uskutočnila 22. januára 1944. Divadlo uviedlo Ferrareného Filipa II. V réžii Andrea Bagara. Inscenácia pre jeho protitotalitný a protiklerikárny charakter vyvolala škandál. Inscenácia bola okamžite zakázaná a existencia divadla bola vážne ohrozená. V druhej polovici 40. rokov divadlo naplno obnovuje svoju činnosť. V roku 1948 do divadla nastupuje aj legenda slovenského herectva Jozef Kroner. Dňa 29. augusta 1950 sa vedenie divadla rozhodlo o zmene názvu divadla na Divadlo Slovenského národného povstania, to však nieslo tento názov len 10 mesiacov. V rokoch 1885 až 1919 názov Tatra Hornouhorská banka alebo Hornouhorská banka Tatra. V duchu pôvodných koncepcií zasiahla banka výrazne i do vývinu slovenského peňažníctva a stala sa hybnou silou pri rozvoji slovenského účastinárskeho priemyslu. Za jej finančnej účasti bolo do začiatku Prvej svetovej vojny založených 22 peňažných ústavov. V snahe prekročiť lokálny význam a v čo najväčšej miere podchytiť slovenský kapitál, začala Tatra v pomerne krátkom čase budovať filiálkovú sieť. Na valnom zhromaždení 12. júla 1919 došlo k zmene názvu firmy na Tatra Banka Martin. Pôvodná budova bola postavená v rokoch 1864 až 1865 podľa projektu Jana Nepomuka Bobu z Darov slovenského ľudu. Pôvodne neskoro klasicistická budova bola začiatkom 20. storočia dočasne upravená pre štátne inštitúcie. Od roku 1962 je národnou kultúrnou pamiatkou. Druhá budova Matice slovenskej je postavená v rokoch 1924 až 1926, je bohato členená v hmote tromi hlbokými rizalitmi na fasádach. Bola postavená podľa projektu Jana Palkoviča. Od roku 1964 je kultúrnou pamiatkou. V tejto budove je súčasné sídlo Matice slovenskej. Tretia budova Matice slovenskej je postavená v rokoch 1963 až 1975. Do roku 2005 sídlo Matice slovenskej. Po delimitácii majetku medzi Maticou slovenskou a Slovenskou národnou knižnicou slúži tretia budova pre potreby Slovenskej národnej knižnice. Matica slovenská sídli opäť v druhej budove. V roku 1974 prijala Slovenská národná rada o zákonu Matice slovenskej, ktorý ju v podstate vrátil do stavu spred 20 rokov. Členská základňa bola zrušená, činnosť Matice slovenskej sa znova sústredila v prvom rade na knihovníctvo, bibliografiu, biografiu, literárne múzejníctvo a archívníctvo.